Ahojte. Čaute. Vítajte pri sledovaní novej relácie Aj študent z chyby. Táto relácia je vlastne o tom, že sa budeme pýtať otázky, áno, vás študentov. Stále sa v podstate bude pýtať jedna fakulta a ostatné fakulty a Ústav telesnej výchovy a športu bude odpovedať. Naším cieľom nie je nikoho zosmiešniť, len si spríjemniť zápočtové a skúškové obdobie. A keďže obe študujeme na filozofickej fakulte, tak naša prvá otázka znie: vysvetlite význam slova filozofia. Prezradí nám aj odpoveď. Filen znamená milovať a sofia znamená múdrosť. Čiže dokopy nám to dáva láska k múdrosti. Výborne. Ja nemám tušenie. Význam. Milovať a sofia je múdrosť. Uvažovanie nad niečím. No neviem to druhé slovo, milovať niečo. Povedal by som, že je to nejaké smerovanie k niečomu v živote, ale presný význam určite neviem. Význam slova neviem, ale je to rozprávanie sa a filozofovanie o tom, čo slovo znamená, alebo... Ale myslím, že veda a neviem. Mať rád múdrosť. Fúha, to takto ste ma zarazili teraz. Filozofia. Neviem, či vám viem odpovedať. Neznám slovo. Je to taká otázka, filozofická, ktorú, napríklad sa skladá z dvoch gréckych. Filozofia je všetko je filozofia. Bum! Nie, počkaj, sa skladá z dvoch slov. Alebo latinských, alebo... Filo. Sofia, múdrosť. Aha, láska k múdrosti. Áno, láska k múdrosti je to. Filozofia sa skladá z dvoch slov a to je filos a sofia, to je proste láska k múdrosti. Tak filozofia nejaká úvaha, alebo neviem teraz nejaká predstava o niečom. Filozofia? Čo to má spoločné s telesnou? Filozofi boli tí, čo sa zamýšľali nad nesmrteľnosťou chrusta. Čo je milovať? Milovať múdrosť. Filozofia, čo je? Neviem. Milovať múdrosť. Myslenie? Alebo niečo od myslenia je to odvedené? Akože to slovo? Tak... tak to bude akože... Niečo je filos. Niečo o pôvode, alebo niečo s vývojom, alebo... Čo znamená filozofia? Neviem. Filozofovať, rozmýšľať nad niečím, by som povedala. Ďakujeme, že ste si pozreli prvú časť našej relácie. Veríme, že nás budete sledovať aj naďalej. Na budúce sa bude pýtať verejná správa.